Home Shrimp je systém podpory rodín detí so zdravotným znevýhodnením. Prepája rodiny, ktoré sa dlhodobo starajú o znevýhodnené dieťa s rodinami alebo jednotlivcami, hostiteľmi, ktorí chcú a môžu časť svojho voľného času venovať dieťaťu zo ZZ. Hostiteľ si pravidelne berie dieťa na vopred dohodnutý čas do svojej domácnosti, kde s ním trávi čas. Dieťa sa potom vracia späť k svojej rodine. Hostiteľom sa môže stať každý, kto má chuť pomáhať, čas, energiu a priestor na starostlivosť, čo prináša deťom prospešné životné skúsenosti v novom prostredí, ktoré sa pre ne postupne stáva známym a bezpečným. Budujú si novú sieť vzťahov, získavajú nové skúsenosti a zručnosti. Majú svoj vlastný svet bez rodičov, ktorí potrebujú rovnako ako iné deti. Čo prináša rodičom? Odpočinok od náročnej každodennej starostlivosti. Čas zariadiť si bežné veci alebo venovať sa ďalším deťom. Predchádza sa tak vyhoreniu a upevňuje sa zdravý vývoj celej rodiny. Rodičia získavajú pocit, že v tom nie sú sami. Čo prináša hostiteľom? Príležitosť preniknúť do sveta ľudí so zdravotným znevýhodnením a ich rodín. Posilňuje schopnosť empatie, tolerancie a trpezlivosti. Dáva pocit prospešnosti a obohacuje život novými zážitkami. Hostitelia často vytvárajú komunitu a vznikajú nové priateľstvá. Prečo je taký dôležitý? Predstavte si, že si nemôžete takmer nikdy odpočinúť. Nestíhate nakúpiť, upratať, ísť k doktorovi, alebo si jen vypiť kávu. Rodičia detí so zdravotným znevýhodnením čelia vysokej miere stresu. Jedno popoludnie týždenne im môže v jeho zvládaní veľmi pomôcť.